Je niečo také tu v obci, čo by ste chceli zmeniť, alebo niečo, aby sa tu udialo navyše? No, keby šoféry chodili pomalšie, lebo to je dole na sídlisku, tam je to koľko razy strašné. Človek sa bojí, že zradia tie deti, čo sú tam. Rýchlo chodia, no. Áno. A čo sa týka takých nejakých podujatí? No, tak tie robím veľa. A ja snažím sa na každej akcii volačo prispieť. Klub dôchodcov máme, tam som teraz predsedníčkou klubu dôchodcov, tam chodím, tam dôchodcovia chodíme. No a snažíme sa robiť kultúrne také podujatia. No, tak mne sa Žarnovica páči, preto som tu aj ostala. A páči sa mi hlavne to, že je to malé mesto. V podstate mám tu všetko, čo potrebujem. Je to malé mesto, že s kočíkom nemám problém po chodníkoch prejsť s malým. A čo by som uvítala? Neviem, no počula som, že vraj je tu nejaké materské centrum. Aj tekvička, aj to Stefany, ale ešte som nenaštívila ani jedno, ale tak chystáme sa v blízkej dobe, keď budú prázdniny od školy. A asi takto, no, že s deťmi, ale keď tu je, tak vyskúšame to, čo je a potom uvidíme, že teda. Máte niečo, čo vás napríklad trápi, alebo by ste chceli niečo zmeniť, či vo svojom živote, alebo v meste? No, na čo, v našom meste, v našej dedine, keby, čo ja viem, tak vodovod obecný majú, jedna polovička dediny má a my nemáme, lebo je to taká rozhádzaná dedina. A kde to je? V Župkove. Tak asi to by sa nám najlepšie zišlo. Ten vodovod. Vodovod. Prinšie máme všetko, kultúrny dom, kostol, všetko máme. Aj dosť podujatí, áno? Aj dosť podujatí, áno. Aj teraz bolo sobotu. Máte niečo také, čo vás trápi, alebo čo by ste chceli zmeniť, alebo aby bolo... Niečo trápi, viete, čo ma trápi? No, nebudem to hovoriť. Jedna pani ma tu trápi. Už sme zase pri ženách. Nemyslím vás, nemyslím vás. Tak som to nebrala v tej chvíli. A také niečo, že čo by ste chceli, aby sa v obci niečo viac urobilo, alebo také? V obci? No, máme starostu, ktorého aj volím, aj na ktorého je spoľahnutý, robí, čo môže. No, ale je to veľká dedina. Sú to tri dediny vlastne spojené a nedá sa každému vyhovieť. Takže keď spraví toto, tak tamtí sú spokojní, ale tí ďalší dvaja nie sú spokojní. Hej? Keď spraví zase tam, tak zase tí dvaja nie sú spokojní. Takže to je tak. A záleží veľa, on sám od seba nemôže veľmi, tam záleží na poslancu. Ja z mojej obce, ako všetko sa mi tam páči, je to tam dobré, podľa mňa. Takže nič nechýba, ale? No, nič nechýba. A čo tu Žarnovice, však chodíš do Žarnovice, je tu všetko, čo má okresné mesto mať? No áno, je to tu dobre, sú tu úrady a obchody, veľa tu je obchodov, podľa mňa. Hodruša teda sa mi páči z toho dôvodu, že tu táto obec tak žije družnejšie ako v Žarnovici. Mm-hmm. Tu keď je nejaký sviatok, 1. máj alebo povedzme nejaké iné oslavy, tak tu to tak žije tak by som povedala tak rodine. Mm-hmm. Že je to tu také pekné, sú tu samé vystúpenia, tí ľudia sa zídu, alebo aj keď je nejaká taká akcia, že napečú koláčiky, pozvú tam ľudí z celej dediny a majú to, tie svoje kultúrne aktivity tak už zaužívané. V Žarnovici to je väčšie miesto, tam už to je trošku také menej družnejšie, no ale ja už v poslednom čase, teda nie v poslednom čase, ale za tie celé posledné roky, čo tu pracujem, viac inklinujem k tejto obci Hodruša Hámre ako k Žarnovici. Lebo ja pracujem väčšinou po poludňajších hodinách, takže v Žarnovici na tie aktivity nemám nejakú času. Čo sa vám vo vašej obci páči a naopak, čo sa vám nepáči, čo vám tu chýba a mohlo by tu byť? Alebo na niečo poukázať? Ale no, čak ja sa nemám na čo sťažovať. Nemám sa zakiaľ vôbec. Sa nemám na čo sťažovať. Takže ste spokojná aj s kultúrou, aj s takým vyžitím. Je tu veľa možností? No, ja som dosť pracovala v kultúre. Som spievala aj spevokole, aj všetko možné. Som sa zapájala, ale už mám 83 a už musím sa o tohto starať.
No trochu sa zlepšuje to, už to trošku ide dopredu. Čo myslíte, čo konkrétne napreduje? Konkrétne, že treba opravili niektoré cesty, treba už aj tie lampy sú inakšie, sú tu muškaty vysadené na tých mostoch, aj tuto na tých slpoch. No a keby ešte ten kaštiel opravili, tak to by bolo OK. Dúfajme, že sa dočkáme, no. A čo ťa také napríklad trápi, čo by si chcel zmeniť vo svojom živote, alebo v okolí, alebo v obci, ktoré bývaš ty, alebo v meste? Skoro nič. Nie som taký negatívny človek. Spokojný človek. No, som pozitívny. Tak k tomu pozitívnemu, že čo by sa ešte také dalo niečo navrch ešte? Navrch? Mier. Aby si ľudia viac pomáhali a mali sa radi. No.